Začal sa lyžovaniu venovať v roku 2009, v zime v roku 2009, kedy som sa ja v rámci svojej alebo firmy, v ktorej som pracoval, zúčastnil firemných pretekov, kde som ho zobral na kvázi taký výletík, príjemne strávený víkendový deň, kde som mu vybavil štartové číslo a z recesie si zišiel proste tú pretekovú trať, čím ho to oslovilo náramne a proste nechcel sa toho čísla vzdať a chcel pretekať ďalej. Dovtedy som mal viacej ako zaujímav, som chodieval hrať na gitaru, tancoval som, futbal som hrával. Ako náhle sa začal tomu športu venovať aktívnejšie, veľmi rýchlo napredoval a hlavne veľmi rýchlo dobiehal tie deti, ktoré už lyžovali dlhšiu časť. A stalo sa to, že proste kategóriu vyhral, umiestňoval sa na popredných priečkách a vtedy sme si tak uvedomili, že asi niečo v tom chlapcovi je a že by sme mohli ten talent proste rozvíjať ďalej. No, tréner občas nervózny je, hlavne keď sa mi niekedy stane, že nemám chuť alebo že som unavený a nechce sa mi ísť na tréning, tak väčšinou stane sa, že sa naštve. Tak ako mnoho individuálnych športov na Slovensku je aj zjazdové lyžovanie postavené na financiách rodičov. Ich účasť na výchove lyžiara však nie je len v rovine donorov. Môj tréner je zároveň môj ocino, je veľmi dobrý, snaží sa robiť čo môže, venuje tomu všetkému 120% a podporuje ma v tom najviac ako len môže. Čo sa týka budúcnosti, prechádzame do novej kategórie, do kategórie juniorov, kde v podstate toto lyžovanie začína byť lyžovaním už naozaj, dá sa povedať, v profesionálnej stránke, pretože doteraz to bolo len forma takého získavania skúseností na pretekoch alebo hrania sa a teraz sa začne lámať chleba, to znamená, musíme tomu začať obetovať alebo venovať naozaj maximum času, zmeniť celú stratégiu tréningu. V žiackych kategóriách to ako tak ide. Horší je prechod do juniorov, kde sa nároky na výchovu zdvoj až strojnásobňujú. Preto mnoho mladých nádejí vo veku tínedžerov končí a dovtedajšia snaha vyjde na zmar. A čo sa týka do budúcna, ja verím tomu, že jeho talent sa pretaví do výsledkov a do úspechov. Podporujem ho v tých jeho cieľoch. Bola to viac menej jeho voľba, pretože aj napriek tomu, že jak ja, tak aj moja manželka sme bývali lyžiari, pretekári a vieme, čo tento šport obnáša, čo sa týka náročnosti tréningovej, čo sa týka náročnosti finančnej, ale aj časovej, vymeškávanie zo školy a tak ďalej. Snažili sme sa ho viesť k tomu, aby sa venoval proste viacerým športom a nech si vybere sám, aby získal čo najviac tú pohybovú aktivitu, aj keď tá voľba nakoniec padla na to lyžovanie. Aj napriek tomu, že sme vedeli a máme skúsenosti, tak sme sa rozhodli teda podporiť ho v tom aj napriek všetkým týmto veciam, hej, a neľutujeme toho.